Čaute borci, nového videjka. Nohy dnes. Mal som už warm-up. Idem si tam naložiť druhý warm-up. Tak iba číslo, hej. Filip, ty by si koľkátku zobral? No tak... 2015 ešte povedal. Tebe, trepej, kámo. Bracho, on je že chorý. Nemám ani pesničky do písku, no nič. Bratu, jak ho? So far away. Tomorrow so far away. Prescribe our destiny, atmosphere and chemistry. There is nothing left to hate. Why don't wanna die like that today? Stand tall in unity, and the truth will set you free. So just Kokos, ale to bol taký na hovno rozsah. Ideme ešte 1-2 ti dáme, dobre? Hej, hej. A pôjdem. Jasne. Pekná. Borci, serka. V živote som nedal toľko opakovaní. Koľko tam je? Koľko tam je? 240? To na beč musíš dať už. Hej, slabý som. No nič, dáme ešte jednu. Ináč fun fact, už necvičím, že anterior posterior, ale už cvičím, že upper lower. Názor? Veľmi optimálne. Druhá serka. No. To jak to držím? Mám Dobre borci, teraz SLDL-ka. To bude, že priamy záber na riť. Čo? To bude, že priamy záber na riť. Na tvoju riť veľkú? Hej. Ani sexy, man. Popy. To shakedown je toto v meste? Aké ženy sa ti páčia? A či sa ti vôbec páčia ženy a či rozmýšľaš, že by sa niekedy dal dokopy s chlapcom? Reklama. Druhá možnosť. Dobre. Zatiaľ všetci, čo boli v mojom videu, sú teplí, nevadí. Áno, a Titan Gold kód jaký? Povedz, jaký kód? Jaký kód? Kubík 12. Presne tak. Kokos, extrémna forma. Kamarát mi krásne natočil riť. Takže serka parádna. Na záchode to smrdí. Jaké by tam takto do nej vyhodíš, no. Takže ešte ideme jednu a potom reklama. Akurát som presne zapol video. Oni zobrať tú lavičku. A nemôžem ísť kam. Je to až baga.
Ale znova ešte. Fú. Krása, to je chlapec. Hezky vole. Borci, že nohy, že nič, no nič, slabý som ešte. Ideme si dať predkopy. Chodím to jednou nohou, lebo tunak sú ľahké predkopy a full stackujem to a ma to nebaví chodiť na veľa opakovaní. Takže rozmýšľal som, že či by som nenatočil náhodou nejaké day in the life video. Zabudol som si dať bandáže do ríci. Fuj, ťažká serka. Ale pohoda. Dáme dve ešte predkopy. A potom ideme adukcie. To je každý stroj, čo je v tejto posilke, tak sa dá ľahko vymaxovať, lebo je tu ľahký stav. Dobre, takže dostal som ponuku od chalanov, že mi urobia rilsko. Takže po ríti, chlapci, ešte budem mať aj rilsko. No nič. Dobre, idem druhú serku. Je tam toľko isto. Takže I'm not gonna die like that today. No, I'm not gonna die like that today. dobre. Môžeme sa asi presunúť na adukcie. A teším sa že chalani sú takí zlatí a mi to tu všetko natáčajú a sú to aj v Čile. No a tu som tak krásne hovoril o tom, ako idem si dať warm-up a neviem z akého krásneho dôvodu sa mi vypol mikrofón, teda odpojil, vždy mi toto robí a už má na to nervy, ty kokos. A idem si skúsiť tunak warm-up a to je tak všetko, čo som tu hovoril. A ináč neznášam to robiť s bandažami na kolenách, takže si ich musím stiahnuť dole, lebo sa mi potom šmýka, tak preto som si ich dal dole. No to je tak všetko asi, čo som tu hovoril. Takže borci, som doma a prichádza post-workout meal, takže tunakže tvaroh, dáme si to z takto, s ovocím, čo to je, mrazené, sušené, a dáme si k tomu piškoty, med na to, transition a že budem to mať hotové. Boom. Extrém. Mňam.